S Vidiekom v kuchyni. Čo to je? Pištoľ, ty že to je. Ale podľa mňa ideme zabíjať svinu a budeme ju opalovať. Asi tam pôjdem a niečo tam naháďam. Pôjdeme variť, ideme variť. Kuchni. Sa varí do rytmu. Pomohlo? Pomohlo veľmi dobre. A všetkými rukami. Nie som tu doma, ne? Vôbec sa tu nevyšla. Čo hľadáš? Hrniec. Nemáte prosím ťa otvárak na pivko? Keď sa dobre darí. To je sranda. Moja mama varí lepšie ako tvoja, celebritná výzva. V piatok o 20.35 na Jojke.